Ahojte, vítam vás pri najnovšom videu, kde si ukážeme nákupy a novinky za mesiac jún. Takže jún je už definitívne za nami a verím tomu, že všetci školopovinní sú radi, že majú konečne prázdniny a môžu si užívať leto, slniečko, teplo. Tiež by aj ja som mala prázdniny. Ale nebudem kecať o blbostiach, poďme sa vrhnúť na kozmetiku, pretože kvôli tomu ste tu. Začala by som horúcou novinkou, ktorá mi došla koncom minulého týždňa a je to nový rad dekoratívnej kozmetiky od Oriflame, ktorá sa volá On Color a mne prišiel tento krásny PR balíček od Oriflame na otestovanie, ktorý vyzerá takto a musím povedať, že sa im veľmi, veľmi podaril. Je to krásne urobené a tá nová kolekcia obsahuje make-up, korektor, púder, rúže, laky na nechty, ceruzky, maskaru. A jediné, čo tu nevidím, sú tieni na oči, takže hádam, že sa tam objavia tieni na oči. Uvidíme. Nachádza sa to, ako som vravila, make-up, ktorý je tu v dvoch farbách, a to je Light Porcelain a Natural Beige, čiže máte ho v dvoch farbách, takže to je dobré, aj keď dva odtiene nie je akože ideál, ale tak viete si kúpiť obe, ak by ste chceli, a potom si farbu namiešavať. Zatiaľ som tieto veci ešte nestihla vyskúšať, lebo došli mi len včera, takže rozmýšľam, či nerobím nejaké líčiace video s týmito produktmi, pretože okrem tieňu na oči je tu takmer všetko. Ďalej je tu púder, ktorý je takýto malinký, naozaj veľmi kompaktný, tenulinký, čiže skvelý do každej kabelky. Je to v odtieni beige, čiže škoda, že nie je transparentný, čiže je tu púder, potom takáto labutinka a škoda, že tu na nie je zrkadielko. Toto naozaj mi tu na chýba, pretože keď už si niečo zoberiem zo sebou do kabelky, tak chcem mať k tomu aj zrkadielko a tu na to naozaj chýba. Ďalší produkt je korektor, ktorý je taktiež v dvoch farbách, takisto ako make-up, light ivory a natural beige, aj takýto tyčinkový tuhý korektor. Čo sa mi najviac z tejto kolekcie páči, sú ceruzky na oči. Mne tu prišli tri farby, teda tri. Oni sú obojstranné tie ceruzky, čiže na jednej strane jedna farba, na druhej strane druhá farba, čiže dokopy v podstate tri ceruzky, ale je tam 6 farieb. A je tu modrá, zelená a hnedá. A ja vám ich samozrejme nasvočujem. Sú krásne. Jedna strana je taká tmavšia a druhá je svetlejšia, taká metalická. A naozaj tie metalické farby budú teraz krásne na leto, na takéto svieže, hravé líčenie. Toto na určite odporúčam. Kresli sa s nimi veľmi ľahučko, tieto som už skúšala. Aj keď sú to také zastruhávacie ceruzky, tak naozaj netreba vyvíjať veľký tlak na oko, čiže naozaj veľmi dobre kreslia, sú veľmi dobre pigmentované. Ďalej sú tu rúže na pery a ja tu mám v tejto krabičke tri rúže na pery, ktoré majú taký trošku zvláštny dizajn, sú tak červeno-čierne. A škoda, že na obale je iba napis tej značky On Color, ale nijak neviete toho konkrétneho obalu zistiť, že aká to je farba, iba podľa názvu, ktorý je dole. A v tejto kolekcii sa nachádza, aspoň ja tu mám iba 3 rúže, takže neviem, či kolekcia zostaje iba z týchto troch rúžov, alebo je ich aj viac, ale je takýto fialový s názvom Clover Lilac, potom takýto červený s názvom Deep Red a nakoniec taký nude, ktorý sa volá Blush Nude. Čiže takéto pekné tri krémové rúžiky sú naozaj krémové. Čo sa týka výdrže, tak vydrží rovnaká ako pri každom klasickom krémovom rúži, čiže klasika. A v tejto krabičke sa nachádzajú tri laky na nechty, takýto temný, bordovo-fialový, potom takýto svetlučko-rúžový, tento má práve na nechtoch, čiže vyzerá takto. A potom takýto metalický sivý. A tento bordový sa volá Deep Plum, tento rúžový je Soft Pink a ten metalický je Silver Black. Takže za mňa celkom vydarená kolekcia, dúfam, že sa v nej nachádzajú aj nejaké tieniky na oči, lebo ak by nie, tak by to bola škoda, po prípade nejaká ceruzka na obočie.
uvidíme v najnovšom katalógu. V pondelok by mal byť v predaji. Ďalej som nakupovala online a všimla som si, že na Notino naskladnili novú korejskú značku, ktorá doteraz nebola. A zdá sa mi, že ani na žiadnom slovenskom e-shope som tú značku nevidela, že by ju predávali. Videla som na zahraničných e-shopoch alebo na nejakých českých, ale na slovenských nie. A je to značka Tony Moly. A viete, že ja som maniak do korejskej kozmetiky, takže samozrejme, že som si nejaké vecičky kúpila. A prvá vec, ktorá mi hneď padla do oka, je banán. Mali tam dva banániky. Jeden bol, myslím, že to bol balzam na pery, ale ja som sa vzala tento druhý. A toto je krém na ruky, ktorý vonia ako banán. Proste úžasné. Ako, tí Korejci naozaj sa vedia vyhrať s tým obalmi a Tony Moly to posunula na vyššiu úroveň. Ďalšia vec, ktorú tam mám, je takýto zajačík, volá sa to Petit Bunny Gloss Bar a píšu tu, že je to gloss, ale nenazvala by som to leskom na pery, skôr nejakým takýmto akoby farbeným balzamom na pery, ktorý jemne zafarbí tie pery, vidíte, dodá im taký veľmi pekný, prirodzený lesk a zároveň ich aj pekne zhydratuje. A poslednú vec, ktorú som si vzala od Tony Moly, sú takéto pery, takéto blišťavé a toto sa volá BBO Lip Balm. Neviem, čo znamená toto BBO. A vo vnútri sa nachádza klasický balzam na pery, dobre zhydratuje, takže nemám čo vytknúť a proste keď si na takéto na infantilné veci, tak to Nimoli je vaša značka. Nejaké veci aj proti slnku, pretože je leto, slnečko pálí a ochrana pred slnkom je veľmi, veľmi dôležitá. Tak som si vzala takýto malý kabelkový vyšší krém proti slnku. Je to Vichy Ideal Soleil, 50 ochranný faktor, UVA, UVB. A je také malé 30 ml, vidíte, také mini kabelkové balenie, ktoré môžem nosiť so sebou. Nemusím ťahať veľké nejaké 200 ml balenie, takže toto je super. A aj na to, že to je 50-ka, tak je také ľahulinké. Ďalšia vec, ktorá je teraz dosť vyhypovaná, je Bioderma Phototherm Nude Touch 50+. Čiže je to krém proti slnku na tvár, ktorý zároveň má aj taký akoby efekt BB krému, čiže dotonuje tú pleť. A čo som postrehla, veľa ľudí buď to veľmi prechváľuje, alebo na to veľmi kydá. Ja si myslím, že je to dobrý produkt. Je to hlavne krém proti slnku. Veľa ľudí, ktorí na to kydajú, hovoria, že to nevydrží tak dlho a že proste je to hrozný make-up, ale veľa ľudí asi nepochopilo, že toto nie je make-up. Je to krém proti slnku, ktorý má ešte plus funkciu, že vie dotonovať tú pleť. Nie je to make-up, ktorý má plus funkciu, že má ochranný faktor. To sú rozdielne veci, netreba si to mýliť. Ešte také, že vidím na sociálnych sieťach, že sa ľudia sťažujú, že je to veľmi olejnaté. Keď to nepremiešate, tak jasne, že nám z toho vyjde olej, pretože to mi sa zdá, že minerálny ochranný faktor, čiže vy to musíte premiešať. Vo vnútri je gulička, ktorá tak tam štrnga, počujete. Musíte to pred použitím premiešať, aby sa spojili tie vrstvy, tá olejová časť a tie minerály, ktoré sú tam. Keď to neurobíte, tak jasne, že vám vyjde odtiaľ cyanide. Každopádne, hlavná funkcia tohto produktu je ochrana pred slnkom a až druhrada funkcia je dotonovanie tej pleti. Takže za mňa toto tu je celkom v pohode. Nie je to ani taký top, ako to ľudia vychváľujú, ale nie je to ani taký zlý produkt, ako niektorí hovoria. Čiže myslím si, že veľmi dobrý, priemerný produkt, pokiaľ chcete byť chránený pred slnkom a chcete trošilinku proste zjednotiť tón pleti. Na toto je to super. Ale nič viac, nič menej. A vzala som si ešte nejaké vecičky od NYXu, pretože nikdy som ešte neskúšala ten Epic Ink Liner, ktorý každý vychvaľuje. Musím povedať, že sa s ním kreslí nádherne. Naozaj je úžasne pigmentovaná táto vec. Úplne ľahko sa s ňou kreslí. Ale použila som zatiaľ raz a nedala som si podkladovú bázu a mala som to všade po oku. Čiže pravdepodobne budem musieť použiť podkladovú bázu. Ja mám veľmi masné viečko, čiže ja pod všetko používam podkladovú bázu, ale keďže toto tu na ľudia tak vychvaľovalo, že sa vôbec neotláča, vôbec, že je to ešte vodeodolné, aspoň takto to napíše na obale, tak som skúsila, či to zvládne aj bez podkladovej bázy.
ale nezvládla to, čiže na budúce to vyskúšam s podkladovou bázou a uvidíme, ale aj keď sa bude potom tady pohybovať s podkladovou bázou, tak to potom asi vyhodím do 5 dní. Ďalej som si minulý mesiac robila objednávku aj na Selfridges, to je anglická stránka, tu som vám odporúčala už veľakrát a kúpila som si opäť takéto malé duo od Natashi Denoni. Ja som ukazovala už asi v predchádzajúcich nákupoch novinkách, že som skúpila takú licenku a highlighter. A ten teraz som videla, že naskladnili Bronze and Glow. A je tu bronzer a takýto highlighter. A tieto veci sú teraz na leto ako stvorené. Myslím, že v zime to bude trošičku tmavšie, alebo keď ste bledulky, tak asi to vám bude tmavé, ale mne je to veľmi sadlo. Tento bronzer je tak jemnolinko namletý, tak dobre pigmentovaný. A tento rozjasňovač obsahuje trblietky, čiže ak nemáte radi trblietky v rozjasňovačoch, tak to asi nebude nič pre vás. Mne to až tak veľmi nevadí. V tomto tu na to vyzerá celkom pekne. Neviem prečo, neviem ako je to možné, ale v tomto mi to vôbec nevadí. A som naozaj nadšená z tých produktov od Natashi Denoni. Sú úžasné kvality a veľmi pekne, ale prirodzene vyzerajú na tej pleti. Nie sú také preplácané. Toto sa mi na tom páči. A ešte som si odtiaľ vzala zo Selfridges. Videla som, že mali dobrú cenu na štetce Morphe. Aj s takouto taštičkou. Stalo to okolo 28 eur, sa mi zdá. A vo vnútri bolo 12 štetcov značky Morphe. Zatiaľ som ešte neskúšala, pretože ešte mám tam nejaké svoje štetce, ktoré sú čisté. Takže keď všetky budú špinavé, tak potom stiahnem po týchto. Kolekcia obsahuje naozaj všetky štetce, ktoré potrebujete, ktoré vám stačia. A tá cena 28 eur naozaj bola super, za to, že máte 12 štetcov, ešte aj taštičku ku tomu. Super. Potom tam pred sebou veľkú krabicu od značky Alpha Farm. Oni ma oslovili, či by som nechcela opäť vyskúšať nejaké veci. Ja už som ich produkty skúšala. Viem, čo je to za značku. Mám rada ich produkty. A predtým som používala napríklad túto ich keratinovú radu na vlasy. Mala som celý rad a všetko som to vypoužívala. Už mi ostalo iba toto na serum, iba tak trošilinku. Malilinko a je to skvelá značka, je to slovenská značka a ich vlastné produkty vôbec nie sú drahé. Oni majú viacero poznačiek a napríklad táto vlasová rada sa volá Dr. Sante. To vám ukážem. Ale majú ešte iné produktové rady, ale poďme na vlasy. Ja som skúšala už arganovú radu a makadamio, a nie keratinovú radu. Majú ešte makadamiovú, tu som neskúšala, ale majú nejaké novinky. A majú kokosový rad a ešte aloe vera. A ja som si vybrala tieto produkty od aloe vera, čiže šampón, kondicionér, potom majú masku na vlasy. Majú v takomto 300 ml balení a potom ešte aj vo veľkom takom litrovom balení. A potom majú kadejaké spreje na vlasy, napríklad tento je na ľahké rozčesávanie, tento je napríklad teraz na sebe a naozaj je to cool, potom proti vypadávaniu, toto som ešte neskúšala. A ešte, čo je super, je, že oni majú aj z každého radu sérum na vlasy. Podobne, čo som ukazovala s keratínom a toto je tiež z aloe vera. Je to sérum na vlasy, ktoré sa má dávať iba do končekov. Najmä tu, keď máte rozštepené končeky, je to práve preto, aby ste predchádzali tým rozštepeným končekom. Okrem značky Dr. Sante majú ešte aj iné značky a to je napríklad Very Berry. Viem, že z tejto značky majú takéto mydielka. Toto práve teraz máme v kúpeľni. Potom majú OU Herbal, sú takéto bylinkové produkty, majú mydielka, potom kadejaké krémy na ruky a potom ešte majú značku Green Pharmacy, to sú tiež mydielka. Tieto mydielka som už mala doma, skúšala som ich a toto je napríklad mydielko s rúžou. To vonia úžasne. Toto bude asi zaujímať mamičky, pretože teraz majú novú značku, ktorá sa volá Pink Elephant a tá je venovaná práve deťom. Čiže je to čisto detský kozmetický rad a všetky produkty sú buď ružové, alebo potom zelené. Ružové pre dievčatá a zelené logicky pre chlapcov. A majú peny do kúpeľa, potom toto je napríklad tekuté mydlo, majú nejaké mydielka, čo tu ešte vidím,
zubnú pastu majú. A pri všetkých týchto produktoch napísané, že sú určené pre deti od 3 do 6 rokov. Čiže ak máte detičky v takomto veku, tak sa na to pozrite. Ja to žiaľ neviem nejako testovať, lebo nemám deti a na sebe to asi testovať nebudem, lebo si je to zbytočné. Ale mám kamošky, ktoré majú deti v takomto veku, čiže posuním to im a hádam, mi potom majú nejakú spätnú väzbu, že ako sa im to páčilo. Čo k tomu ešte povedať? Aha, všetky tieto produkty viete kúpiť v drogerkách. Viem, že ich majú v teta drogeriach, takých tých väčších, alebo ak by ste ich nevedeli nájsť, tak na stránke Alpha Farm majú zoznam drogerií, že kde sa dajú tieto veci kúpiť. Čo ma taktiež potešilo tento mesiac je, že som si z Elnina vybrala skvelý set parfémov značky Versace. To som ukazovala aj na Instagrame. Sú tu 4 parfémy, každý má po 5 ml. A je tu Versace Crystal Noir, Bright Crystal, Yellow Diamond a Versace. Sú to ženské parfémy a v každom dostanete ešte aj takú malú krabičku, do ktorého si tento parfém viete vložiť, ak by ste išli náhodou niekde na cesty, čo je super, pretože nemusíte sa potom bať, že sa vám toto otvorí a rozleje, ale keď to máte takto pekne uskladené v krabičke, niekde v kufri, tak je to super. A musím povedať, že všetky sú úžasné. Každá z nich je iná, ale páčia sa mi všetky. Kúpila som ich na Blind, vedela som iba, ako vonia táto ružová, ale ostatné som vôbec nevedela, ako voniajú. A ja neviem, Versace asi nevie ani vyrobiť zlé parfémy, takže to je taká cesta na istotu. Mám tu pred sebou ďalšiu veľkú krabicu, ktorú som dostala ako PR od značky Ezo. Je to slovenská firma z Prešova, ktorí vyrábajú kozmetiku. Zameranú skôr na takú keby wellness, aromaterapiu a takéto veci, čiže kaďaké masky bahenné z mŕtvého mora, potom solné peelingy, olejčeky, vosky voňavé a kaďaké takéto iné veci. A určite ste už napríklad tieto masky videli aj v drogerkách. Viete ich kúpiť aj na ich stránke, ale viete ich kúpiť aj v drogériách. Myslím, že v DM-ke som ich videla. Sú to masky, ktoré obsahujú bahno z mŕtvého mora. Napríklad tu máte ešte s vôňou levandule. Toto je napríklad s vôňou aloe vera a majú napríklad takéto masky podľa veku, či napríklad 30+, alebo 40+. Ja už ich mám niekoľko vyskúšaných. A tieto masky sú naozaj super, pretože keď si to dáte na pleť, tak to bahno tak pekne do hĺbky vyčistí tú pleť, zrelaxuje ju, ale tým, že to obsahuje olejčeky, tak tá pleť nie je potom vysušená, lebo po mnohých takýchto bahenných maskách je tá pleť tak vysušená a toto naozaj cítite, že ona nie je masná, to sa nebojte, ale cítite, že je taká vyživená naozaj, taká keby proste taká fajná tá pokožka. Takže to musíte vyskúšať, aby ste vedeli ten pocit, o ktorom hovorím. A keď sa neviete náhodou rozhodnúť, tak oni majú aj takýto set, ktorý obsahuje 5 masiek a máte tam vlastne v jednej krabičke máte 5 rôznych druhov masiek, takže viete vyskúšať naraz všetky. Okrem bahna na tvár majú aj bahna na telo. To som ešte neskúšala, zatiaľ som sa na to neodhodlala, ale buď dneska, alebo zajtra to vyskúšam. Dám potom vedieť na Instagrame a to je tiež bahno z mŕtvého mora, je určené pre ženy, majú ešte aj takéto, že pre mužov. Neviem síce, v čom je rozdielne, ale toto sa dáva buď na klby, najmä tu na ramena, lakte, kolena. Takýto bahný zábal, ktorý mal pomáhať proti bolestiam, klbov, svalov a takto, čiže vyskúšam. Aj keď momentálne mám, vďaka Bohu, nič nebolí. Ďalej napríklad majú ešte aj peelingy na tvár. Ja som skúšala konkrétne tento so zeleným čajom. Tento bol super. Naozaj je to peeling, ktorý obsahuje soľ, ale nie je taký drsný, taký pomerne jemný, obsahuje olejčeky, čiže tá pleť je potom aj taká pekne vyživená, dobre exfoliovaná, čiže naozaj tieto veci sa mi tiež veľmi, veľmi páčia. Potom mi oni ešte do blečka pribalili nejaké veci ako kúpeľnú soľ. Aj keď my nemáme doma vaňu, takže som to nevedela nejak vyskúšať. Povedala som si, že nie, som to kúpila, nie, však nemáme vaňu. Ale potom som si všimla, že oni tu na obaloch majú napísané, že sa to dá použiť aj v sprche. Na inhalovanie, alebo aj ako peeling. Takže toto asi vyskúšam, že či sa to naozaj dá použiť ako peeling v sprche. Aj jedno, aj druhé uvidím. A pokiaľ máte radi masáže, tak oni majú aj veľa takýchto olejčekov, ktoré sú určené
na masáže, napríklad tento proti bolesti kĺbov, tento napríklad proti bolesti svalov a mám tu ešte na nohy. Zatiaľ som ani ten neskúšala, lebo na to potrebujem osobu, ktorá by ma pomastírovala. A poďme teraz na voňavú časť balíčka. Ako aj všetky tieto veci sú voňavé, ale myslím, že najvoňavejšie sú takéto 100% prírodné silice, ktoré viete nakvapkať do nejakej aromalampy alebo do nejakého difúzeru. Ja si to kvapkám do difúzeru, ktorý mám do zvlhčovaču vzduchu a naozaj tak iba jemne, ale naozaj veľmi pekne prevonia celú miestnosť. Naozaj to super a majú kadejaké, naozaj kadejaké vône, tu nadržím v ruke mandarinku, metu, škoricu, potom ešte no kadejaké, na to musíte sa pozrieť na ich stránke, že čo majú a veľmi dôležité je to, že aj akú vôňu vy preferujete, lebo nie každý je na každú vôňu. Ale čo vám musím určite odporúčať sú vosky. Vosky do aromalampy. Včera som si Včera som si rozpustila jeden z tých voskov. Oni poslali 3, mám zelený čaj a vanilku, ale včera som si rozpustila, ako sa to volá, ľadový vietor. Toto tak úžasne vonia. Toto odporúčam, toto na vyskúšajte, je to super. Potom som mala balíčku ešte takýto dáčekový set, čiže keď chcete náhodou niekomu urobiť radosť, kúpiť mu niečo takéto, takýto wellness balíček, tak toto je napríklad wellness mŕtvého mora a obsahuje to bahennú masku na tvár, potom kúpeľnú soľ, bahenný zábal, ten na klby a potom telový peeling, čiže máte tu na 4 produkty v jednom a je také pekné srdiečko, čiže viete to niekomu darovať z lásky. Som už aj veľa z týchto vecí vyskúšala a budúci týždeň už budem mať konečne spísaný aj článok, čiže ak by vás zaujímalo niečo o týchto produktoch trošku bližšie, lebo naozaj v týchto videách nemám čas o každom produkte rozprávať až tak veľmi dlho, tak vám potom na Instagrame dám odkaz na článok už budúci týždeň. A ešte som zabudla povedať, že ak by si náhodou nakupovali z ich oficiálnej stránky ezoshop.com, neviem, tu vám dám ten e-shop a zadáte tam kupónik AN15, tak dostanete 15% zľavu na celý nákup. Už sa blížime ku koncu, mám tu predposledný balíček. Toto som si objednávala opäť z Čiech, z jednej mojej obľúbenej stránky, ktorá predáva značku Skin79, pretože som si všimla, že majú nové platené masky a ja platené maskám neviem proste odolať. Stačí, keď to má nejaký nový obal a hneď to musí byť moje. A majú tam nové slimačie masky. Sú takéto rozkošné, na každej je slimáčik, napríklad tu je The Watchful Snail Mask a tu je slimáčik s takýmto ľadovcom. Potom toto je The Vitaful Snail Mask a je tu slimáčik na takom nejakom strome s nejakým ovocím, neviem čo to je. A potom posledná maska je The Honeyful Snail Mask a to som zvedavá, pretože kombinácia medu a slimáčieho slizu to bude asi brutál. Toto tu na vyskúšajte, dám vám vedieť. Toto tu na potom, asi ako prvé z týchto masiek vyskúšam, dám vám potom vedieť asi na Instagrame, že aké to bolo. Ale to nie je všetko. Mali ešte ďalšie masky. A to sú takéto dvojkrokové masky. A volajú sa Selfie Mask. Veľmi populárne. A ten prvý krok je takéto sérum, čiže toto si vytlačíte na tvár, vklepkáte a potom pokračujete maskou, čiže to je krok 2. A keď takto chytám, tak tie masky, naozaj tam je dosť toho produktu. A mám tu Brightening Mask, potom Firming Mask, Soothing Mask a Moisture. Takže toto tiež budem skúšať. A posledná vec, ktorú som si od toho objednala, keď už kúpujem, tak prečo mi nakúpiť toho poriadne veľa. A je tu Golden Snail Intensive Essence Gel Eye Patch. Bože. A sú takéto mesiačiky pod oči. V takomto krásnom zlatom obale. Má to tu aj takúto špachtečku, z ktorou tie polmesiačiky sa vyberajú, aby ste ich nezakontaminovali. A vyzerá to vo vnútri takto. Už ste niečo podobné už videli na internete. Sú takéto polmesiačiky na jedno, no nie, pod jedno oko a pod druhé oko. A ono by to malo hydratovať to očné okolie. Už som to skúšala a je to celkom pekné, naozaj to hydratuje to očné okolie. Kruje pod očami, ani takéto opuchy. Myslím si, že to nejak nerieši. Možno keby som to dala do chladničky, aby to bolo také, že veľmi studené, tak potom by to asi niečo robilo s tým opuchom. Ale je to skôr takú akoby hydratáciu, pretože obsahuje to slimačí sliz.
Čiže skôr je to na to určené. Robila som si objednávku aj z Avonu a všimla som si, že už aj Avon nabehol na trend platených masiek. Myslím si, že asi jednak z posledných značiek zaradili aj platené masky do svojej ponuky. A ja som si vzala takúto booster sheet mask. Všimla som si, že oni majú aj také masky, kde sú také korejské, akoby také roztomilé na korejský štýl, ale keď som videla tú cenu, prišlo mi veľmi predražené, naozaj veľmi. Stoja približne asi ako masky Tony Moly a neviem, či proste prišlo mi to trošku predražené, keď s tým maskami iba začínavať človek ešte nevie, že na akej kvalitovej úrovni majú tie masky, tak neviem, že či som ochotná vyhodiť 6-7 eur za masku od Avonu. Tak som si vzala túto, čo stala len 3 eurá, aj keď napríklad tie Skin 79, napríklad tam jedna maska stojí 1,50 euro, keď to kúpite v tom ako v balíčku, že viac masiek naraz, takže ako toto mi príde veľmi predražené, ale vyskúšam, možno naozaj mi spadne sánka a bude to super. Dám určite vedieť, či do toho sa oplatí alebo nie, lebo je to dosť drahé na to, že to je Avon. Potom som si od Avonu vzala ešte takýto oleček na pery, mali to v dvoch verziách, ja som si vzala verziu Blossom a toto tu je super na pery, pekne to zhydratuje, má rada olejčeky na pery. Takže týmto asi ukončím tieto nákupy, novinky a PR balíčky, lebo sa asi roztopím naozaj. Neviem, ako vyzerá môj make-up, ale viem, že ja som tu už taká spotená, že koniec. Takže užívajte si leto, dúfam, že ste teraz niekde na pláži, pri mori, alebo proste aspoň niekde na kúpalisku. A kľudne mi dajte vedieť do komentárov, čím ste si vy urobili radosť, alebo či niektorý z týchto produktov poznáte a ako ste s ním spokojní. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!